prostě zatknutý. Začal. Nemravné myšlienky na verejnosti. To nemôžem poprieť. Ale pozri. Vyskúšame to. Čo sa s tým robí? Pohodlne si laškáš na posteľ. Pomaličky ťa začnem masírovať. Vyboskávam každý kúsok tvojho tela. Chytím ti ruky, priviažem ti ich k posteli. Nohy tiež. Potom ti toto strčím do pusy a poriadne ti to priviažem okolo krku. A potom? Konečne si pozriem nerušene futbal.